Ahoj priatelia turistiky. Zhruba pred rokom, niekedy v máji, som mal to šťastie a vďaka práve tejto facebookovej skupine Turistika pre vás som získal takúto krásnu čiapku, ktorá mi urobila veľkú radosť. A tak som sa rozhodol, že keď som mal šťastie ja, tak troška šťastia doprajem aj niekomu z vás. V Slovenskom ráji máme jednu feratu, ktorá sa volá Kyseľ, a do tej rokliny je povinná výstroj feratový set, príľba, sedák, tlmič pádu. Ja som sa rozhodol, že dvojiciam z vás zapožičam túto povinnú feratovú výstroj zdarma. No a na koho sa to šťastie obratí, to už je len v rukách Mišky a Michala. To je všetko. Teším sa na stretnutie s vami a prajem vám veľa pekných zážitkov v malých aj veľkých horách.